V tomto okamihu odštartovaní k vykonaniu svojho požiarného útoku s historickou hasičskou technikou. Ako prvý predpokladám, že uteká cez rebríkovú stenu. Áno, je to veliteľ súťažného družstva, ktorý ako jediný prekonáva ľubovoľným spôsobom rebríkovú stenu a odtiaľ usmerňuje iba fyzickým pokynom členov súťažného družstva. Máme možnosť vidieť, že voda sa nám dostala niekde do miesta, kde je rozdeľovač a už máme hasiacú látku, to znamená vodu v útočných prúdoch, ktorú očakávajú hasiči s prúdnicami, aby mohli v čo najkračom možnom čase zhodiť naše stopné terče a tým pádom časomerači zastavujú priebeh času v tomto okamihu.